Vážené dámy, vážení páni, prajem vám dobré ráno na Slovensko. Žiaľ, môj nabitý pracovný kalendár a služobná cesta do Lotyšska mi nedovolili byť dnes s vami v Bratislave osobne, ale som rád, že mám možnosť sa vám prihovoriť aspoň takto na diaľku prostredníctvom videopozdravu. S neustálym rastom populácie európskych miest narastajú aj nové hospodárske, environmentálne či spoločenské problémy. Odpoveď na tieto výzvy sa v posledných rokoch snaží ponúknuť aj koncept tzv. Smart cities alebo inteligentných miest. Práve agenda podpory a rozvoja miest a ich transformácia na inteligentné mestá je jedna z mojich kľúčových priorít, ktorým sa ako podpredseda Európskej komisie zodpovedný za energetickú úniu intenzívne venujem. Aj v tomto roku chcem energiu sústrediť do podpory inteligentných a zelených investícií v európskych mestách. Čisté životné prostredie, efektívna doprava, inovatívne využitie informačných technológií, kvalitnejší život obyvateľov, to všetko ponúkajú inteligentné mestá. Ako sa s takýmito smart cities môžu stať aj mestá na Slovensku? A čo je potrebné preto spraviť? Verím, že odpovede na mnohé otázky nájdete aj počas dnešnej konferencie a verím, že aj v inšpiratívnych diskusiách s predstaviteľmi miest z okolitých krajín. Inteligentné mestá, respektíve smart cities, vnímam ako kľúčové prvky pre budúcnosť únie. Mestá sú liahňami inovácií, nových technológií, ale aj zdrojom mnohých víziev, ktorým únia v súčasnosti čelí. Preto je pri podpore a budovaní smart cities potrebné počúvať starostov a samotné mestá. Je evidentné, že bez miest sa veci riešiť nedajú. Rád by som tiež vyzdvihol, že skúsenosti a postupy si môžu mesta vymieňať napríklad aj v rámci platformiem, ako je globálny konvent primátorov a starostov, ktorému spolupredsedám s bývalým starostom New Yorku Michaelom Bloombergom a do ktorého je zapojených viac než 7,5 tisíca miest z celého sveta. Som rád, že dohovor doteraz podpísalo aj 13 slovenských miest a obcí vrátane Bratislavy, Nitry, Moldavy nad Bodvou, Trnavy, Prešova, Turčianskych Teplíc, Kežmarku, ale aj vrátane menších obcí ako Veľký Meder či Veľké Ľudince. Jedným z najväčších problémov, ktoré často počúvam pri mojich diskusiách s predstaviteľmi miest, je slabá informovanosť o tom, čo konkrétne pre ne Európska únia robí. Najmä či a aké finančné nástroje existujú na realizáciu ich projektov. Nie všetky mestá majú rovnaké možnosti, či už dostatočný počet pracovníkov alebo financií na to, aby sa dostali k informáciám o tom, aké programy, politiky alebo fondy sú pre ne určené. Preto sme sa rozhodli minulý rok vytvoriť dve nové internetové stránky One Stop Shop a Urban Data Platform a uľahčiť mestám a tým, ktorí majú záujem s nimi spolupracovať, prístup ku všetkým potrebným údajom. Naším cieľom je zjednodušiť prístup k informáciám a umožniť, aby nové informačné internetové portály ucelenejším a prehľadnejším spôsobom poskytovali informácie napríklad o tom, čo majú mestá robiť v boji proti klimatickým zmenám, ako majú zvyšovať svoju energetickú efektívnosť a ako majú znižovať emisie v doprave alebo sa zapájať do spolupráce s inými mestami a partnermi. Takisto, aké poradenstvo môžu požadovať pri príprave svojich projektových zámerov. Bol by som rád, keby sa aj vďaka týmto web stránkám naše slovenské mestá inšpirovali skúsenosťami a projektmi iných miest, aby proaktívne nadväzovali partnerstva a spoluprácu, ktorá im pomôže plniť ich ciele. Už som spomínal v úvode, že koncept Smart Cities má veľký potenciál na to, aby zlepšil inovačné prostredie a aby ho ekonomicky posunul ešte ďalej. Na národnej úrovni ide práve o vytvorenie blendingových investičných platformiem, kam môžu byť nasmerované zdroje jednak z existujúcich operačných programov a kde Európska investičná banka prispieva práve poskytnutím návratných zdrojov cez tzv. Junckerov fond a z ďalších nástrojov, ako je Horizont 2020, COSME či Urban. Prístup k financiám predstavuje pre mestá osobitnú výzvu. Jednotlivé komunálne projekty, napríklad v oblasti sociálneho začlenenia, obnovy miest alebo energetickej efektívnosti, môžu byť pre trh príliš rizikové alebo príliš malé. Financovanie integrovaných mestských programov môže byť zároveň aj ťažko dostupné, keďže tieto programy zoskupujú viacero malých projektov z rôznych sektorov. A nakoniec sa mestá môžu stretnúť aj s úverovými limitmi.
Na konci minulého roka sme preto v spolupráci s Európskou investičnou bankou predstavili v Amsterdame novú poradenskú platformu Urbis, ktorá má pomôcť mestám pri plánovaní investícií na podporu vlastných stratégií mestského rozvoja a uľahčiť im prístup k financiám. Cieľom tejto služby je pomôcť mestám im navrhnúť, plánovať a realizovať investičné stratégie a projekty, poskytnúť technické a finančné poradenstvo šité na mieru a okrem iného aj umožniť inovatívne možnosti financovania. Vďaka tomu by sa v krátkodobom až strednodobom horizonte mali začať solidné projekty napríklad v oblasti opatrení týkajúcich sa mestskej klímy. Chcem tiež podčiarknúť, že služba Urbis je dostupná všetkým mestám v krajinách EÚ bez ohľadu na ich veľkosť. Požiadať o ňu môžu prostredníctvom webu Európskeho centra investičného poradenstva. Na záver mi dovolte spomenúť jednu z kľúčových oblastí, kde by obyvatelia inteligentného mesta mali pocítiť zlepšenia, a to je doprava. Keď doprava nefunguje, mestá trpia znečisteným ovzduším a zápchami a namiesto chodníkov a parkov vyplňajú verejný priestor cesty a parkoviská. Neefektívna doprava má pritom aj ekonomické dopady. Až 1% HDP ročne stráca Európska únia pre čas, ktorý jej obyvatelia strávia v dopravných zápchách. Doprava je zároveň sektorom, kde sa dajú dobre uplatniť nové technológie. Medzi tie patria mobilné aplikácie pre obyvateľov, ktoré pracujú s big data, s internetom vecí, ktorý umožní fungovanie autonómnych aut bez šoférov či zdieľaná doprava, ktorá prepája šoférov s voľnými miestami a ich potenciálnych zákazníkov, ktorí sa chcú prepraviť. V minulom roku sme spolu s kolegami predložili 2 nové legislatívne balíčky týkajúce sa inteligentnej a čistej dopravy. Naším cieľom totiž je, aby sa európsky dopravný priemysel stal svetovým a technologickým lídrom vo vývoji moderných aut s dôrazom na dekarbonizáciu dopravy a nízkouhlíkové hospodárstvo. Osobne si želám, aby to bola Európa, kde sa vyrábajú najlepšie, najčistejšie a najkonkurencie schopnejšie autá, ktoré majú dôvery spotrebiteľov. Ide o veľký krok k modernej, udržateľnej ekonomike, k čistejšiemu ovzdušiu v mestách a lepšej integrácii obnoviteľných zdrojov energie do súčasných a budúcich energetických systémov. Keďže Spojené štáty a Čína v oblasti čistej mobility napredujú milovými krokmi, nové opatrenia by mali Európskej únii pomôcť udržať si podiel na trhu a pokúsiť sa získať postavenie svetového lídra v oblasti produkcie aut s nízkymi a nulovými emisiami. A keďže Slovensko patrí k popredným automobilovým veľmociam, tento legislatívny balík je dôležitý aj pre nás. Dámy a páni, toľko aspoň v krátkosti môj pohľad a predstavenie konkrétnych iniciatív Európskej komisie, ktoré realizujeme na podporu inteligentných miest v Európskej únii. Dovolte mi ešte raz vám popriať úspešný a smart, čiže veľmi inteligentný priebeh dnešnej konferencie a budem sa tešiť v blízkej budúcnosti aj na osobné stretnutia s členmi Smart Cities klubu na Slovensku.